Som fej zrádu i kadeše a vav. Aleluja. Čani slovo kero pesati duši. Vnímene je to rozhodové skryví. Odol kero pesati duši. Boh neprestal pracovať. Amen. Odol nás končí čas. Mená ale podskakaha. Ani aber miestenca. Boh má svoj plán. Aleluja. Som fej zrádu i kadeše a vav. Úprimne. I keď výraz kadeš toho sakokurkov. Ale že som tu s vami, kána som vlastne mal dosť bud. A som fej zradu, som tu neca. A páča mám je, že ale ja rado som nevyrojilo, som ako tu svetiska čas, ešte niekoľko mesiacov dozadu, že chce, aby sme sa prepojili tieto vzťahy. A mne páča teraz, že Boh má úžasné veci pre nás, amen, do budúcnosti. Som fej zradu i tu, dajme tomu Moldava, Kecerovce a ďalšie miesta, takýto kus cesty, amen, Hračiča, Kere, vidno, že proste naozaj oheň Boží je v srdci. Amen. Halleluja. Chcem vyjadriť pastor veľké poďakovanie a veľmi ti vyrástla rodina. Opravdu, Marek. Halleluja. Sláva Pánovi. Som šťastný za to. Vzdajú Pánovi slavu. Aleluia. Salada de pripravíme pro lá. Amen. Aleluja. Páčo žiada Dživis a veľa volov presne nejaká oblasť, keď je potrebno. A žána, keď si kadia váha, možno pol hodiny, hodina, dva, neviem, necháme to na Pánovi. Ale poďme sa postaviť, poďme sa modliť za Božie slovo. Čo vás sa ti nebásta, aleluja. Modlitbu chvíľku na jazyky, modlitbu chvíľku na jazyky. Modlitbu chvíľku na jazyky, chvíľku šatama, chvála, sláva Ty na meste Ježiš. Vás sa spieva prekladať tam, lebo nájemníku Fede sa usal tu. Tu som Alfa i Omega. Manda tu neba, keď tu svetu duchu stáva prikladať tam. A keď ty kera u nás sa tu les píšaves. Vás neada čives. A ty riad mi povádne tam, koľka je potrebné. Ženky na se podskálka. Vyvaši na spasenie a záchrana pre podskálka. Pani kera, že ty do lábbeska a syno z rôznych smerov. A ty do ducho z tých chýno pre podskálka. Ty mi milosť vyčína, že mi nám je všetko, keď dávame do svetlost. Pani Kera, že tu kedy spúči, halleluja. Uvoľní ty prítomnosť vaška na mene a da čím značí. Antini so opravene cesty do svetola. Žení na teba ty čave, keď te uščená do nám Ježiš. V síle a moci Svetého Ducha. Duchu Svetý, váď na toto miesto. Váď Duchu Svetý na toto miesto. Príde tvoja moc na každé telo. Mene Ježiš, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Sláva Ti, Svatý. Halleluja. Amen. Všetky bežes. Potomské Máca je Biblia a opusti so mnou 2. kniha Mojžiša, 27. kapitola, 20. verš. 2. kniha Mojžiša, 27, 20. Tu je taký príbeh, určitá časť toho príbehu, alebo skôr poverenia, časť poverenia, kedy Boh hovorí Mojžišovi, keď to bol svetostánok, aby mu postavil svetostánok. Odopená Mojžišovské tomák je svetostánok. A my ja tačím skám tego duba o ohni, ktorý svieti v tom svetostánku. Odopená Mojžišovské tomák
Pomange svetostánok. A sa najíče, že to bolo Mojžiško svetostánkos, tak našti to čas len tak. Nemohol si sám povedať, tento záves bude taký, tento záves bude taký. Jobesky našti penčas, tento oltár bude taký, tento oheň bude taký. Sa najíče so Mojžiš, že to bolo svetostánkos, keď mal položiť Mojžiš svetostánok, musel to byť podľa vzoru. Boh mu povedal, čo má byť. Odalské penčas a Boh mu hovoril, takto mi postavíš tento svetostánok. A jeden z častí sú sa do svetostánkos, bolo svetostánok sa skladal z nádvoria, svätyni a svätyni svätých. V nádvorí, keď veľkňaz vchádzal obetovať baránka, tak prechádzal určitými časťami. Otvorila sa brána. A keď veľkňaz prechádzal bránou, ako prvé videl oltár. Na tom oltári obetoval baránka, bola preliatá krv baránka na očistenie. Aby sa posunul ďalej, kde bolo umývadlo, sklenené umývadlo, kde sa kňaz videl, aby si umyl nohy, potreboval najprv obetovať baránka, aby krv mu dala prístup k tomuto umývadlu, kde umýval si nohy. Potom prechádzal do svätyne a tam do svätyne viedli dvere. A keď prechádzal tými dvermi, vchádzal do svätyne, tak vo svätyni boli posvätné chleby, boli určité veci, ktoré voňali a bolo tam toto tu, čo dneska budem čítať. 27, 20. Ty však prikáž Izraelcom, nech ti prinesú čistý olivový olej z roztúčených olív na svetlo, aby ustavične horiaca lampa mohla byť nastavená, nech ju vo svetostánku pred oponou, ktorá je na svedectve, pripraví Áron a jeho synovia, aby horela od večera do rána pred Hospodinom. Toto je večné ustanovenie pre pokolenie Izraelcov. Bola tam lampa. A o tejto lampe, ktorá má svietiť vo svetostánku, dneska chcem hovoriť. Ale skôr, než budem hovoriť o tejto lampe, tak chcem mu povedať, že je veľmi dôležité, aby sme sa pozreli na toto tu, že tam bol svetostánok. A ten svetostánok bolo miesto, kde sa Boh chcel stretávať s ľuďmi, so svojimi deťmi. Kde sa Boh stretával so svojimi deťmi. A chcem ti ukázať, aké je veľmi dôležité toto vidieť. Boh vždycky niečo pripravil alebo urobil, aby sa stretol s ľuďmi. Viete, nájdete ľudí, ktorí potom hovoria, nepotrebujeme cirkev. Na čo chodíme do cirkvi? Pretože toto je klám. My potrebujeme cirkev. Amen? Niečo také, ako je toto tu. Nezáleží na priestor. Záleží na to, že sú tu ľudia, ktorí hľadajú Boha. A Boh z toho miesta tvorí niečo, čo je sveté. On hovorí, ja do toho svätého miesta prídem, lebo sú tam moje deti, aby som sa so svojimi deťmi stretol. Svetostánok, schromaždenie, cirkev je miesto, kde sa stretáva Boh s ľuďmi. Amen. Boh prichádza na miesto, aby sa stretol s tebou a so mnou. A svetostánok v tom čase na púšti, bolo tvorené kvôli tomu, aby Boh sa stretol s ľuďmi. Chcem ti niečo povedať? Boh túži sa stretávať s ľuďmi. Amen? Otázka je, túžime my byť s ním? A tu on hovorí, že v tom svetostánku, ten svetostánok má určitý prívlastok alebo meno. Moje meno je Peter Pecha. Marek Ferko. Každý má určité priezvisko. Imrich. Imrich. Každý má určité priezvisko, Slivka a tak ďalej. Ale Boh má priezvisko a jeho priezvisko je svätý. Amen. Naše priezvisko hovorí o tom, aký koreň rodiny, odkiaľ pochádzame.
Balogovci. To hovorí o koreni nášho rodu, kde siaha náš rod. Lenže Boh má priezvisko, on je svätý. On hovorí, postavíš mi svätostánok, to znamená miesto, ktoré bude sväté. Cirkev, ktorá bude svätá. Postavíš mi miesto, ktoré bude sväté a ja do toho svätého miesta prídem. Ja vojdem do toho svätého miesta a vieš, v tom čase musel byť svätostánok. V tom čase oni nemali čas budovať steha. V tom čase oni nemali čas postaviť nejaký chrám, lebo oni putovali každý deň na iné miesto, púšťou šli. Tak to museli urobiť zo závesov, z určitých prenášajúcich miest, to bol stán. Lenže ten stán sa volal svätostánok. Nevolal sa svätý chrám. Bol to svätostánok, lebo to bol stán. A ten stán sa musel presúvať z jedného miesta na druhé, keďže nemal základ. Tým základom bola Božia prítomnosť, ktorá bola vo svätyni svätých cez truhlu zmluvy. Ale, čo ti chcem ukázať, že tam musela tam byť nastavená lampa. A na tejto lampe ti niečo chcem ukázať. Že v tom svätostánku musela byť nastavená lampa, ktorá mala svietiť. Povedz so mnou, lampa, ktorá má svietiť. Ešte raz to povedz, lampa, ktorá má svietiť. Vieš, počas našho kresťanského života sa stretneš s veľa problémami. Niektorí z vás možno idete a hovoríš, haleluja, všetko robím pre Pána. Niektorí z vás už uvažujete nad tým, že končíte. Niektorí z vás to už vstávate. Niektorí z vás máte problémy, niektorí z vás prechádzate ťažkosťami. Ja som ťa dneska prišiel pozbudiť. Prišiel som ťa pozviedať dneska. Prišiel som ti ukázať, aký je tvoj veľký Boh. Lepšie povedať, pripomenúť ti ho, aký je veľký. Tvoj a môj Boh. Halleluja. Halleluja. Už sa nám skladačka dáva dokopy. Je tu Dušan Haraka, ktorého neznáte. Musím mu predstaviť. Halleluja. Takže ešte raz to budem čítať. Ty však prikáž Izraelcom, nech ti prinesú čistý olivový olej z roztočených olív na svetlo, aby ustavične horiaca lampa mohla byť nastavená. Znova hovorím, v chráme. V chráme musela byť nastavená lampa, ktorá mala jeden úkol. A tým úkolom bolo, že mala svietiť ustavične. Povedzte so mnou to slovo ustavične. Viete, čo to znamená ustavične? To znamená stále. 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 Vo svätostánku, stánok, ktorý bol svätý, má byť lampa nastavená ustavične. To znamená stále. Kto mal zodpovednosť, aby tá lampa svietila? Bol to veľkňaz. Veľkňaz mal na zodpovednosť postarať sa o to, aby mu boli prinesený olej z čistých, roztočených olív. Keby som mal rozoberať teraz tieto olívy, prečo čisté olívy, to znamená, keď hovoríme o olivách a o oleji, tak hovoríme o pomazaní Svätého Ducha. Je to tak? Ale on tam spomína čisté olivy. To znamená, ako kebyže hovorí to pomazanie. Ať prichádza to čisté. Teraz, keď sa chválilo, vnímal som to čisté pomazanie, ktoré tieklo. To čisté pomazanie. To čisté pomazanie. Nie nejak zašpinené pomazanie, ale to čisté pomazanie, ten čistý olej, ktorý má byť liatý do tej lampy, ktorá má byť nastavená tak, aby ustavične svietila. Chcem ti povedať, že ty máš zodpovednosť. V tom čase boli kňazi. Ale Biblia hovorí, že po vzkriesení Pána Ježiša a po naplnení Duchom Svätým sme v kňazskej službe každý muž. V rodine je kňazom. A my máme zodpovednosť za to, aby lampa bola ustavične nastavená, aby svietil
svetlo a oheň, aby horel v tomto chráme. A ja ti dneska chcem ukázať, že tu je veľmi dôležité pozrieť sa na toto tu. Počúvaj. Nech ju vo svetostánku pred oponou, ktorá je na svedectvo, pripraví Áron a jeho synovia, aby horela od večera do rána pred Hospodinom. Je to večné ustanovenie pre pokolenie Izraelcov. Počuješ to slovo? Večné. To znamená nie dočasné. Je to večné. Boh zapálí svetlo tu, v tebe. Ale to svetlo bude svietiť až na večnosť. Povedz mu haleluja. To svetlo bude svietiť až na večnosť. To znamená nie tým, že ja zatvorím oči na zemi, končím. To svetlo so mnou ide ďalej. A svieti so mnou na večnosť. Takže to, že svietim dnes, ja tu dnes, to neznamená, že keď zatvorím oči, skončí. To svetlo so mnou ide ďalej. Ale aby sme to pochopili, tak tu musíme preniesť ten svetostánok z púšte dnes tu do Podskalky, do tvojho osobného života. Oni to mali na púšti. My dneska sme na Podskalke. Je to tak? My dneska nemáme stánok, ktorý je prenesený, my dneska nemáme svetostánok, ale dneska Ježiš povedal farizejom niečo také. Zborte tento chrám a ja ho za 3 dní postavím. 46 rokov budovali tento chrám, ty ho chceš postaviť za 3 dní? Ježiš hovorí, vy nerozumiete. Ja nehovorím o chráme tohto domu. Ja hovorím o chráme mojho tela. Inými slovami, ja vstánem na 3. deň a ja postavím chrám so životom ľudí. A on dnes hovorí, ty si chrám pre živého Boha. Amen. Vy ste chrám pre živého Boha. Ty si chrám. A teraz tak, ako v tom čase na púšti, to bol svetostán. Dnes o tebe hovorí svätý chrám. Povedz mu, svätý chrám. V tom svetom chráme by mala byť nastavená lampa, ktorá má svietiť. Vieš, niekedy ti prichádzajú chvíle, možno kedy sa ti nechce, ale ty musíš prísť k zdroju, ktorým je jeho slovo. Biblia je zdroj svetla. Tu sú čisté olivy, ktoré ty môžeš prijímať. Keď ty čítaš jeho slovo, rozmýšľaš nad slovom Božím. Počúvaj, čo sa deje. Už niekoľko rokov čítame túto knihu, nie? Sláva Pánovi, zdaj Bohu sláva. Halelúja. Je to najlepšia kniha, ktorá kedykoľvek môže byť. Keď ty čítaš Bibliu a ty rozmýšľaš nad ňou, uvoľňuje sa prítomnosť Svätého Ducha do tvojho ducha. A tam, kde olej ako keby chýba a schádza, Božie slovo späť doplňuje a to minimum sa dvíja na maximum. Halelúja. A tam, kde to nesvietilo, začína svietiť, lebo Božie slovo je svetlo. Jolej. Ale beda tomu, ktorý nečíta. Beda tomu, kto s tým nemá vzťah. Počúvajte, my nemôžeme žiť iba z nedeľnej služby. Nemôže žiť a skrývať sa za pastorom Marekom. On má svetlo. Ale to, že on má. Otázka je, či máš to aj ty. Ty musíš prísť sám k tomu zdroju menom Ježiš. A ty musíš čítať to, ty sa musíš nakrmiť týmto Božím slovom. Ty musíš vziať tieto olivy, aby pustili olej na miesto, kde je potrebné, čiže tvoja lampa, tvoj chrám, tvoje srdce. Aby si sa znova mohol zapáliť, aby ten oheň ducha mohol znova ísť, zapáliť. Tento svet je plný tmy. Ja to už stále hovorím. I cez deň, keď by sme išli vonku a videli duchovné oblasti, duchovnými očami, tak všade je tma. Vieš, kde nie je tma? Tam, kde je nastavená táto lampa. Tam nie je tma. To znamená, veriaci ľudia, ktorí sú napojení na Božie slovo, tam tma nemá miesto. Ale ľudia, ktorí nie sú napojení na Božie slovo, ľudia, ktorí nemajú vzťah s Božím slovom, tam lampa hasne, knot dochádza, olej dochádza
lampa hasne, túžba odchádza, ľudia nechcú, musíš ich tlačiť, nechce sa im. Tam to dochádza, tam to páda, tam je ten problém, tam ten problém. A ľudia opravujú problémy, namiesto toho, aby išli k zdroju, ktorý vie opraviť koreň problémov. Počúvaj ma mnohokrát a mnohí ľudia ste tu a vy plačete a nejdete k zdroju. Stále plačete a neprichádzate k zdroju menom Ježiš, ktorý má vyriešenie na koreň problémov. A my prichádzame k zdroju. Počúvaj, on vie, čím sa trápiš. On vie, aký je tvoj problém. Mnoho ľudí hovorí, Boh to nevidí, koľkými vecami prechádzam, toľko rokov trpím. No lebo stále hľadíš na to, čo je okolo teba, stále hľadíš na to, čo je viditeľné. Prestaň hľadiť na to, čo je viditeľné. Pozri sa do duchovnej oblasti. Pokiaľ si žena, ktorá má problémy doma, v rodine, bojuj! Pastor, ako mám bojovať? Tvoj boj je na tvojich kolenách. Je v čítaní Božieho slova, na volaní, na zapálení svetla. Halelúja! Keď je noc a chceš vyhnať tmú, čo potrebuješ urobiť? Zapáliť svetlo. Keď máme problémy a nevieme, čo máme s tým robiť, musíme vniesť svetlo. Ako? No týmto tu. Musíš vniesť svetlo do problému. A pokiaľ nevieme vniesť svetlo do problému, tak stále to bude. A je dôležité, aby sme toto videli, že ja som lampa. Nie Satan je lampa. Satan je tma. Hriech je tma. Ja som lampa. Ja som svetlo. Ježiš povedal, vy ste svetlo sveta. Nie Satan má svetlo, čiže život, ale vy máte svetlo. A mnohokrát sa pozeráme na to, ako keby sme hľadali na Satana ako na nejakého obra. Ale on je tma. Ja som svetlo. Neviem, žádám sa preskladý penal, ale keď ja mende penas svetlejánske mušky. Ty ťa svetlejánska muška? Chceš živé zva načal tedy človek. Keď mi fescinoj. Ale chceš živé švicinou. Ale chceš živé zva andikera. Ale v noci i to najmenšie svetielko je vidno. Nezáleží, aké svetlo je tam. Dôležité, že je tam svetlo. A v noci i to najmenšie svetlo je dokázané vidieť. Prečo? No lebo je svetlo. Amen. A preto je veľmi dôležité si uvedomiť, že nezáleží na rozsah môjho svetla, ale na to, či svieti. Či je v mojom srdci túžba. Či ja chcem prichádzať do Božieho slova. Či Božie slovo ma mení. Či robí z toho chrámu svätý chrám. Či som ten svetostánok. Či je tu túžba potom meniť svoj život na obraz Ježiša Krista. A čím viac sa premieňame na obraz Ježiša Krista, potom tým viac svoj život dokáže svietiť. Amen. A my tu môžeme vidieť, môžeme nájsť mnoho príbehov na to, keď vidíme, ako svetlo bolo zapálené do tmy. Keď prichádza svetlo do tmy, čo sa deje? A je veľmi dôležité si uvedomiť, že toto je takýto čas, kedy nie je úplne dobrý čas. Vidíme, čo sa deje. Vidíme, aký stav je vonku. A ja dnes chcem povedať, že čím viac tma bude prikrývať národy, Boh tým viac chce, aby ho svetlo vyšlo na jeho deti. Preto je otázka, svieti moje srdce, túžim po Pánovi? Naozaj horlí moje srdce? Svieti moje srdce? Vieš, Biblia hovorí, že keď Boh začal tvoriť zem a nebo, tak keď Boh tvoril, tak Biblia hovorí, že povedal, buď nebo a zem. A keď povedal, buď nebo a zem, tak Biblia hovorí, že zem nemala tvár. Viete, čo to znamená nemalo tvár? To nebolo dobre na pohľad. Nemalo tvár. Biblia hovorí o zemi, že bola pustá, beztvárna. Tma bola nad priehlbinou. A duch Boží sa vznášal nad vodami. V
Vtedy Boh povedal, buď svetlo. A bolo svetlo. A Boh videl, že svetlo je dobré a vtedy Boh oddelil svetlo od tmy. Je to tak? Takže čo Boh urobil? Do tmy vniesol svetlo. A Boh oddelil svetlo od tmy. Počúvaj ma. Keď my prichádzame do prítomnosti Pána, keď my sme vo vzťahu s ním, Boh oddeluje svetlo od tmy. A kde to oddeluje? Oddeluje to tu, oddeluje to tu. To znamená, Boh činí zmeny v nás. V našom myslení, v našom rozhodovaní, v našom živote, v našom premýšľaní, v našich rodinách. Boh oddeluje svetlo od tmy. Preto niekedy nevždy budeš mať veľa priateľov. On oddelí priateľov, ktorí sú zo sveta, dá ich na bok. Počúvaj ma, pokiaľ horlíš a máš priateľov zo sveta, ktorí ťa ťahajú na zlé cesty, pretrhni s nimi vzťah. Lebo je dôležitejšie držať vzťah s tými, ktorí idú vo svetle, ako s tými, ktorí idú do tmy. Ja v tme chodím kázať, ale nie s nimi žiť, ako žijú oni. Ja do tmy chodím kázať, ale nie žiť tak, ako žijú oni. Chápete? Preto je veľmi dôležité, aby sme toto videli. Ja si ťa pýtam, v akom stave je dnes tvoje svetlo? V akom stave je hladina tvojej túžby za Pánom? Viete, keď som dneska prichádzal, keď som dneska išiel tu, tak som viac menej mal na srdci niečo odovzdať zo srdca. Keď som tu stál a pozeral som sa na mnohých z vás, tak skoro každý má svoj príbeh. Každý z vás má svoj špecifický príbeh svojho života. Za celé tie roky, ktoré sa tu už káže Božie slovo, a som úplne rád, pastor, že tu kážeš. Lebo ja si uvedomujem, že mnohí z týchto ľudí potrebujú mať nedeľnú službu. A každý z vás, keď som sa pozeral na vás, tak som videl ten špecifický príbeh tvojho života. Od roku 2010, ako išiel. Malé deti, Marek bol úplne ešte malý. A mnohí z vás dneska chvália. Halleluja. Predávaš dedičstvo svojim deťom. Páči sa mi, že zapájaš svoju rodinu, rob to ďalej. Toto je veľmi dôležité. Halleluja. A vieš tak, ako Boh tvoril do tmy, vniesol svetlo. Pamätáte sa, keď sme tu prišli kázať v roku 2010? Koľko z vás sa na to pamätáte? Ja by som chcel, keby tu prišiel Dano, Petrik, mám tu vzadu aj Dušana, pastor Marek. Naozaj sa prišiel. Kde je pastor Dušan? V roku 2010 som začínal s týmito mužmi. Chýba tu ešte Kiki, on sa pridal v roku 2011. Dušan, Kuko. A do tmy sa vnieslo svetlo. A potom s nimi sme išli, s nimi Marek, Albina, mnohí ďalší. A do tmy sa vnieslo toto svetlo Evangelia. Neohrozené Evangelium bez strachu. Kázať na uliciach, kde ťa ľudia chcú zbiť. Nemáme nejakých 15 členov, ktorí sa možno boja niekde výjsť von. Ale keď prišiel Duch Svätý a naplnil týchto mužov, a či sme mali dobrú aparatúru a nemali dobrú aparatúru, či sme mali auta, nemali auta, oni sa nesťažovali na to, pastor, nemám auto. A
Ja si na to pamätám a nezabudám na to. Do Medzilaboriec išli kázať bez toho, či mali aparatúru, nemali aparatúru. Kdekoľvek. A my sme takto niesli toto evanjelium z mesiaca na mesiac. A ďalej a ďalej. A teraz sa píše rok 2024. Bude 2025. A my tu stále stojíme a kážeme Božie slovo. Aleluja! Stále ideme za evanjelium. Stále ideme do svetlo evanjelia. Stále nesieme túto radostnú správu, že Ježiš stal z mŕtvych. Aleluja! Ježiš stal z mŕtvych. Stačí jedno rozhodnutie. A Boh zapáli na miesta, kde nebolo nič, za to vystojiť. Niektorí z vás, keď tu hovoríš, pastor, boli chvíle, kedy som si nikdy nepredstavoval, že ja budem držať mikrofón a ja budem kázať. Dáno, možno boli chvíle v tvojom živote, kedy si nikdy nepredstavoval, že budeš kázať. Ďalej. Mnohí z vás, keď si mysleli, že už ty nikdy neprídeš späť do cirkvi. Ale pozri sa dnes. Späť Boh zapálil tvoje srdce, tvoju rodinu. A chcem ti niečo povedať, Boh má niečo veľké tu. Tak jak som to pred rokmi videl, že Boh obráti podskalku, tak ju tu obráti. Amen. Boh obráti. Amen. Ľudia prídu s tvým. Amen. On si bude používať rôzne hlasy, kázanie, kázateľov. On bude volať do tvých, svetlo do tvých. On si povolá ľudí s tmím. A nielen tu, ale aj na tieto miesta, kde odkiaľ ste tu, prišli ste. Vieš, čo je potrebné? Dovoliť tomuto tu, aby urobilo svoju prácu. Aby zo stánku urobilo svetostánok, správu, svetíka. Aby bola nastavená lampa, ktorá ustavične svieti. Mohla byť nastavená lampa, ktorá ustavične svieti. A keď táto lampa je nastavená, táto lampa svieti, tak tma ju nemôže pohútiť. A my môžeme prísť von a kázať a slúžiť. Môžu prísť rôzne veci na náš život. Nemôže to pohútiť, lebo toto svetlo je udržiavané týmto tu. A keď je Božie slovo dáne do života človeka a Boh udržiava to svetlo, nie je nič, čo by mohlo znižiť alebo zhasnúť to svetlo, ktoré je v tebe. Preto ťa chcem povzbudiť. Tláčme sa do tohto tu. Tláčme sa do Božej prítomnosti. Tláč sa Pánovi, tláč sa tam, kde sú schromáždenia. Tláč sa na schromáždeniach, na službách. Buďte so svojím pastorom. Lebo toto je veľmi dôležité, aby ste boli po boku svojho pastora, pastorky. A stále hovorím, že je veľmi dôležité vidieť, ako rodiny idú spolu. Deti. Preto je veľmi dôležité, aby i dnes možno, že tvoj oheň niekde klesol. Ale chcem ti povedať, Pán je tu dnes. Duch Svätý je tu dnes. Duch Boží je tu dnes, aby zapálil veci, ktoré je potrebné zapáliť. Duch Svätý, on je tu dnes. A vnímam, že Duch Svätý chce, aby sme sa dneska modlili a vkládali ruky. On je tu dnes, aby zapálil znova tvoje srdce. Aby chod tvojho kresťanského života nebolo len o tom, že prídeš si niekoľko mesiacov znova do sveta. Znova sa vrátiš znova niekoľko mesiacov znova do sveta. Aby to nebolo len o tom, že prídem, odídem. Ale aby to bolo stabilné, aby tá lampa mohla byť nastavená ustavične. Aby si stále svietil. Stále svietil. Stále svietil. Stále išiel. Stále kázal. Či sú problémy, či nie sú problémy. Či máš, či nemáš, či prichádza nemoc, alebo aký problém. Či manželstvo je problém. Stále svietil. Stále išiel. Stále kráčal. O tomto je naše kresťanstvo. Že nás nič nedokáže zastaviť, pretože môj vzťah nie je založený na nejakom človeku, ale je založený na ňom. On ma drží. On ťa drží. Je tu vystretá Božia ruka k národu.
Je tu vystretá Božia ruka k národu. Boh vystiera svoju ruku k ľuďom. Boh vystiera svoju ruku k rodinám. A to, čo bolo nemožné u ľudí, Boh činí možné. Vyťahuje to, čo zahynulo. Znova kryje si to, čo zomrelo. Znova oživuje, znova obnovuje. To, čo diabol zarádzal hlinou, hovorí, udúpal. Tu už nebude raz nič. Boh dáva dáš svojho svätého ducha, znova to rastie. Boh dáva kvitnúť. Boh dáva znova, aby ľudia prišli k životu. A ja verím, že Boh mal úžasné veci pre Podskalku. Stále to vo svojom srdci vidí. Že on tu má. A viete, možno vidíme, že mnoho ľudí si hovoria, koľko pastorov. Ale ja ti niečo chcem povedať. Tu nejde o tom, koľko pastorov. Tu ide o Božie slovo, ktoré sa káže. A Boh si priťahuje ľudské srdcia. A mne ide o to, aby si Boh priťahoval ľudské srdcia. A ja som tak vďačný, že on tu slúži, pastor Máli, že tu slúži. A Boh si priťahuje ľudské srdcia a bude to robiť viac. A bude to robiť viac. Amen. A bude to robiť viac. Pred nejakým časom, niekoľko mesiacov, dá sa povedať aj rok, odkedy tu pastor začal slúžiť, som vnímal vo svojom srdci, ako keby Duch Svätý mi povedal, neevangelizuj vonku, nechaj priestor a slúži on. A viete, čo som videl? Po určitom čase, ako Boh tu priťahuje ľudí. Priťahuje. Táto miestnosť bude malá. Boh bude priťahovať, obraciať. Podskalka zažije prebudenie. A my sa tomu všetkému budeme radovať a tešiť. Ľudia vychádzajú z kníh, vychádzajú z temnoty, prichádzajú do života. Aleluja! Prichádzajú do života. Vyhlašujem prebudenie na Podskalke. A chcem ťa povzbudiť, mene Ježiš, neprestaň kázať. Neprestaňme kázať. Prestaňme ohovárať. Ale neprestaňme kázať. Amen. Prestaňme ohovárať, ale neprestaňme kázať. Evangelium hlas ohňa. Hlas ohňa. A evangelium plné moci zostupí na teba. Tak sa staneš ako lampa, ktorá svieti v tme. Ktorá svieti v tme. Halleluja. Môžete dať na bok.
jednak na tomto mieste dovolil Sväté Duchovské, keď tie prsty bučia čas. Možno za tento mesiac opravdu ima kamersti končíme. Ja. Budeme sa modliť ďalej aj za ďalšie potreby. Čo vás sa tým ostatní nebude?
Ani na mysl ti neprišlo, čo Boh môže urobiť cez svoj život. Hlavne chcem, aby ste sem prišli všetci. Poď. Neboj sa, nehambi sa. Maločo, poďte sem. Všetci mladí, poďte sem. Vai pas kameru. Mimo já. Já não tento saterni já. No já. Dá para meu. Chcem si sa chytili za ruky. Zamknite svoje oči a skrinite svoje ruky k Pánu. Poďte všetci. Povedz, Pane, dotkni sa ma. Povedz, Pane, dotkni sa ma dnes. Prídi oheň. Svetý oheň. Svetoslavno, svetý. Žehnám túto službu, Pane. Žehnám pastorovi Marekovi aj tam ďalšie.
miesto, ktoré zabrávaš, je požehnané. Žehnám cesty, ktorými kráčaš. Mocno mene Ježiš. Halleluja. Žehnám mocno mene Ježiš. Kobre, beba, baba, šaka. Žehnám. Halleluja. Očia obľúbim tú moc ešte viac. V každej oblasti života. Ďakujem za ich vernosť, za ich odpústanie, že sa nezasadili. Som vďaný v ťažšie, Pane moje. Ďakujem ti za ich život. Chválim ťa. Ďakujem ti. Halleluja. Znajme slavu Pánu. Amen, dobrý Boh. Amen. Halleluja. To bolo dnes, čo som mal srdce. Úžasné slovo. Dajte potles Pánu. Chcem, aby si byl svoje ruky. Modli sa v jazyku. Modli sa. Dvihni sa, modli sa. Kedy si silný? Keď si v ňom a jemu dôveruješ. Kedy si silný? Keď si v ňom a jemu dôveruješ. Amen, církev! Halleluja! Ježiš je dobrý! Halleluja! Církev ešte niečo poviem a končíme. Počujte ma dobre, koľko z vás chcete byť silní? Koľko z vás chcete, aby vaše srdce horelo, aby tvoj lampáš neuhasol? Musíte mať v nátoke olej. Koľko z vás chcete mať v nátoke olej? Vám udáš, daj mi Bibliu. Keď budeš šepať a ono to trápne do tvojho srdca, do tvojho ducha, a začne tvoje srdce svietiť. Požehnám svoj manžel. My sme svetlo. Ty si svetlo! Nedovol, aby sa tak uhasil tú túžbu, ten hlad v tebe zapáli.
proti prúdu. A toto sa naučíš. Môžu prísť tlaký bunky. Ja som sa naučil jednu vec. Aby som šiel proti prúdu. Čím viac tlak prichádza k mne, čím viac chápem jednej veci. Že Boh vždy si pripravuje pre niečo. Keď sa naučíš ísť proti prúdu, prúd ťa bude tlačiť dole a ty pôjdeš proti prúdu. Bude svetý. Tvoje srdce bude svietiť, ten hlad povstane v tebe. Ty neustále budeš volať Ježiš! Amen! Halleluja! A ja verím, tak ako povedal pastor, že táto podstata bude obratená. Bude obratená. A ja som povedal od začiatku, budeme chodiť, klopať na dvere. A možno niekto, tak ako povedal pastor, niekto už počuli kázanie. Na túto podstatu už počuli mnoho. Ale niečo vám poviem. Mŕtvi musia stať. Musí niekto prorokovať, vyznávať, klopať. Amen! Halleluja! A ja so svojou rodinou pôjdem. Služobníci, ktorí stoja, ktorí hovoria, pastor, ideme s tebou! Koľký z vás idete so mnou? Vidí svoje ruky, zakri sa mňa! Halleluja! Kde som bol? Halleluja! Tak chrán si to svetlo! Halleluja! Že budem ukončíme. Takže som veľmi rád naozaj, že prijal pastor to pozvanie a mňa to veľmi požehnalo. Ty ani nevieš, čo sa mnou Pane, hovor sa za jednou. Tá už presne išlo už. A vieš, nemôžem povedať, že nepoznáme pastor Miško. Amen. Stále hovorím. A niečo ešte krátkosti poviem a končíme naozaj. Počujte dobre. Počujte. Vždycky, keď niekde idem kázať, stále hovoria, ľudia, ktorí poznajú pastora Miška, hovoria, nevidel som teba, ale videl som pastora Miška. A ja ti poviem, toto sa nedá zataniť. Toto je tam. A ja som vďačný za to, za zdravé učenie, že vládal nás. Amen. Vidíš svoje ruky, potom učíme, ja dovolím Peťo pod. Halleluja. Poviem ti niečo, pastor, keď som prišiel a som cítil, že sa budem modliť. Какая чуйня с собой держала вас, Мадия,